Zdravím vás, Soviak TV, a je tu so mnou Omrosko TV, tu je. Ty nevieš natáčať normál? Viem, ale sa mi potom nedá prepnúť. A čakáme tu na Kupka Bagristu. Združte mu nedávajte mu odber, zdisujte ho v komentoch, nezdieľajte mu videá. A Omroz mu chce niečo povedať, lebo dal video bez jeho dovolenia, čo si kamoš natočil, Omrozko, čo natočil. A práve ho ideme prekvapiť, že sa mu ideme schovať a na ňo vyletíme, keď príde. A bude to aj poloprank, hej. Tak akože myslíme to vážne, že to si my ideme vyriešiť, ale počkaj, nasmerujem na dvere, aby ste videli. Tam je plot, hej, aby ste vedeli. Ešpezetka, fú. Maskovanie. Tam bude cenzúra. Ideme to. Kupko Bagrista. Za chvíľku každopádne vidie dverami. Ide na bicykli. A ide sam. A tam aj mamu. Rišo, má tam mamu. Čau, Kupko Bagrista, prichádza práve. Pozri. Kubo. Hej, prečo si dal video bez Omrosové video bez jeho dovolenia na tvoj kanál? Takže ešte si to vyjasniť. No daj. Ako kamoš s kamošom, tak chcem odať, čo sa spýtať. Prečo si dal moje video, kde som robil všetko ako ja, oni tam skakali tak šupne. Parkour. A hej, taký parkour. A dal si to bez môjho dovolenia. Neopýtal si sa na... Ja som ťa dal do popisu videa. Do popisu. Na čom je popis? Na čom je celý popis, kokos? Hej, zrušíš to video? Mi popis nedáva. Ale už to. Ja pôjdem na tvoj kanál a dám ti tam dislajky, všetko. Zruším ti odber. Nebudem ti video, takže... Hej, a zrušíš to video teda? Ja by som ti radil, zruš to video. Daj to celé head a ak to nedáš do tých... Do týždňa preč? Do 7 dní preč, tak si ma neželaj. Do budúcej nedele to video musí byť preč. A ináč, už som v iných častiach tohto videa povedal, nech ti dávajú dislajky, nech zrušia... Bude to aj na mojom kanáli. A nech tam nech to nezdieľajú a proste... Nech uvidia všetci. Koment. Tak, aby toto ti robí tú tvoju vizitku, že ty natočíš o niekom video, dáš to na svoj kanál. Ešpezetku ti ešte. Autor. A teraz chceš za to dávať YouTube máme, že? Neboj, vystrihnem ťa. Hej? Chceš tam byť? Ako percentov sú... Víš, dobre, kokos. Sa tu hýbať nebudeš. Hej, Budem držať tak volám. hej, Kubo, keď vymažeš to video, tak bude všetko v pohode. Ale je to na mojom kanáli, na Soviakovom, na Ríšovom. Budeme ti dávať reakciu na tvoje videá a už sme povedali v minulej časti tohto videa, čo sme natočali tak pred pol hoďkou, že máš debilné pomenovanie videí, čo bola tá hra s tou kockou. Moc sa mi dári, skills. A 5 krát si sa tam... Združte mu odber, kamož to akurát disuje. Kamož tu disuje. Počkaj, teraz ťa priblížim. Oko skýli. Tak, to bolo asi všetko dneska na tomto kanáli. Ďalšie video by malo výjsť zajtra. A dajte mi like, odber, pozrite si určite Omroz TV, to je jeho kanál, je to môj kamoš. Ten má s tým akurát problém, ja ani nie, ale som s kamošom, že mu držím palce a snáď to dotiahne. Dobre, čaute.